Ahojte, vítam vás v 3. trimestri 3. ročníka Univerzity pre moderné Slovensko. Je to prednáška číslo 3 z cyklu Inovácie pre lepšie zdravotníctvo a názov prednášky je Prečo zdravotníctvo nemôže byť bezplatné. Sme si hovorili o tom, že konzumácia zdravotných služieb predstavuje pre spotrebiteľov zjavný okamžitý úžitok, pričom to, že existuje v systéme tzv. Platba treťou stranou, spôsobuje, že náklady sú skryté pre tých spotrebiteľov. Znamená to, že spotrebitelia zdravotných služieb sú izolovaní od skutočných nákladov na zdravotnú starostlivosť. Najprv si ale povedzme, čo je to priama platba. Priama platba znamená, ak spotrebiteľ zaplatí poskytovateľovi priamo eurami a dostane za to nejakú službu. Napríklad idete k súkromnému zubárovi, zaplatíte eurami, on poskytne priamo vám priamu službu. To je priama platba. Väčšina platieb však prechádza tzv. Systémom platbou treťou stranou. Čo táto platba treťou stranou znamená? Že spotrebiteľ zaplatí odvody a dane. Na Slovensku to funguje tak, že ekonomicky aktívni ľudia platia odvody 14% zo svojho príjmu, podnikatelia platia 14% zo svojho zisku, a za tzv. Ekonomicky neaktívnych ľudí, napríklad študentov, dôchodcov alebo ženy na materskej, platí zdravotné poistenie štát z daní. Tieto zdroje sa akumulujú v zdravotných poisťovniach a zdravotné poisťovne vykonávajú platbu jednotlivým poskytovateľom, napríklad nemocniciam, lekárom, špecialistom, ale napríklad aj za lieky do lekární alebo za nejaké zdravotnícke pomôcky do predajných zdravotníckych pomôcok. Následne títo poskytovatelia poskytnú službu spotrebiteľovi. A tento cyklus ľudia vnímajú ako bezplatné zdravotníctvo, keďže v tomto bode, keď poskytovateľ službu spotrebiteľovi poskytuje, nedochádza od spotrebiteľa k žiadnej platbe a toto ľudia vnímajú ako bezplatné zdravotníctvo, pričom samozrejme všetci vieme, že nič nie je zadarmo a tie zdroje musia odniekaďaľ do toho zdravotníctva prúdiť. Koľko peňazí v slovenskom zdravotníctve ide cez platbu treťou stranou? Je to zhruba 3,5 miliardy eur, ktoré idú cez zdravotné poisťovne. Zároveň však máme aj priame platby, ktoré ľudia platia povedzme za voľnopredajné lieky alebo u súkromných zubárov, prípadne v súkromných nemocniciach. Tieto sa podľa jednej metodiky štatistického úradu odhadujú na 1,3 miliardy eur, ale pozor, existuje aj iná metodika, ktorá tieto platby odhaduje zhruba iba na polovičnú úroveň. Čo spôsobuje táto platba treťou stranou? Najväčšou nevýhodou tejto platby treťou stranou, keď niekto iný platí za mňa, je plytvanie. A povedzme si, ako sa takéto plytvanie môže prejavovať. Poprvé, morálny hazard. Morálny hazard je taký jav, že ja sám ako človek hazardujem so svojím zdravím takým spôsobom, že robím aktivity, ktoré sú rizikové pre mňa, lebo viem, že keď sa mi niečo stane, tak to zaplatí za mňa niekto iný. Napríklad môžem ísť do hôr a lyžovať aj na zjazdovke, ktorá možno nie je primeraná mojim schopnostiam. Keď sa mi niečo stane, viem, že nemocnica sa o mňa postará, zdravotná poisťovňa za mňa zaplatí. A neznášam ja náklady na takéto správanie.
Ďalším príkladom morálneho hazardu môže byť napríklad to, keď človek celý život fajčí, ničí si svoje zdravie a potom, keď má napríklad rakovinu plúc, tak opäť zdravotná poisťovňa mu túto liečbu zaplatí. Takže to je prvou nevýhodou tej platby treťou stranou, je teda morálny hazard. Druhá nevýhoda je tzv. Ponukou indukovaný dopyt. Čo to znamená? Keďže lekári sú tiež platení zdravotnou poisťovňou a nie sú platení tými spotrebiteľmi, zároveň existuje v systéme tzv. Informačná asymetria, tak títo lekári môžu indukovať ďalšie vyšetrenia, ďalšie laboratórne testy, ďalšie diagnostické metódy, ktoré ich nemusia posúvať ďalej v nejakom diagnostickom režime, ale napríklad môžu byť s takýmito nejakými zariadeniami spojení, prípadne môžu indukovať ďalšie služby, ktoré už nevyhnutne nie sú potrebné, ale tí lekári majú nejakú motiváciu takéto služby predpisovať. Takže je tam ponukou indukovaný dopyt, čiže priamo tými lekármi. Potom nevýhoda tej tretej platby treťou stranou je konzumácia zdravotných služieb bez hodnoty. To znamená, že keďže tieto služby sú zadarmo, tak spotrebitelia môžu konzumovať služby, ktoré pre nich neprinášajú žiadnu hodnotu, keďže za nich neplatia. Dokonca môžu konzumovať aj také služby, ktoré sú pre nich aj škodlivé. Napríklad dodatočné CT alebo zbytočné MR, ktoré má vysokú radiačnú záťaž, je pre človeka škodlivé, ale keďže je zadarmo a lekár ho tu predpíše, tak prečo by ho spotrebiteľ nevykonal alebo neabsolvoval. Poslednou nevýhodou platby treťou stranou je, že existuje nadmerná konzumácia zdravotných služieb. To znamená, ak zdravotné služby sú zadarmo, prečo by som nekonzumoval viac, ako by som mohol? Prečo by som nekonzumoval aj služby, za ktoré by som za normálnych okolností nekonzumoval, ak by som za ne musel platiť? A toto všetko vedie k plytvaniu. Ale nezabúdajme, že tá platba treťou stranou má aj dve obrovské výhody. Tým, že ľudia akumulujú svoje zdroje v zdravotných poisťovniach, tak dochádza k dvom javom. Poprvé, tá platba treťou stranou poskytuje vysokú mieru finančnej ochrany. Napríklad, dializovaný pacient na Slovensku dnes stojí 23 500 eur ročne, teda jeho liečba. Ak by si takýto človek mal platiť čisto sám z vlastného vrecka, tak môžu to byť pre ňo katastrofické náklady. Tým, že máme systém platby treťou stranou, poskytujeme ľuďom vysokú mieru finančnej ochrany. Zároveň veľká výhoda toho, že sa opäť prostriedky združujú do zdravotných poisťovní, je prerozdelenie. To znamená, že môžeme prerozdeľovať riziko medzi nízkopríjmovými a vysokopríjmovými skupinami ľudí. Na Slovensku od 1.7. minulého roka platí taký systém prerozdelenia, ktorý medzi poisťovňami prerozdeľuje zdroje nielen na základe veku, pohlavia a ekonomickej aktivity, ale aj na základe tzv. Prediktora PCG, ktorý zdroje prerozdeľuje na základe minulej spotreby liekov, teda poisťovňa, ktorá má chorší kmeň, dostane viac zdrojov. Pod čiaru som tu nazval, že šanca. Šanca tej platby treťou stranou je aj to, že ak sa veľmi dobre nastavia systémové podmienky, ak sa veľmi dobre nastavia motivácie pre jednotlivých hráčov, tak to, že akumulujeme prostriedky od ľudí, môže viesť aj k aktívnemu riadeniu rizika chronických chorôb, napríklad Holandsko, ale k tomu prídeme vo 4. prednáške na budúci týždeň. Tak, ale poďme si pozrieť nejaké štúdie, konkrétne jednu veľmi významnú štúdiu, ktorá sa snažila odpovedať na otázku, aký vplyv má bezplatné zdravotníctvo na náklady a na zdravotný stav. Je to štúdia, ktorá sa volá Experiment RAND, bola urobená v Spojených štátoch amerických, v
v rokoch 1974 až 1982 na vzorke 7700 ľudí, ktorí mali menej ako 65 rokov. Bolo to v 6 mestách a títo ľudia boli rozdelení na dve skupiny. Prvá skupina ľudí mala tzv. Bezplatnú zdravotnú starostlivosť a druhá mala čiastočné hradenie si zdravotnej starostlivosti, čo je veľmi dôležité, obidve skupiny mali tých istých lekárov. Takže výsledok toho experimentu, poprvé, veľmi dôležitý výsledok, bezplatná zdravotná starostlivosť nemá takmer žiadne identifikovateľné pozitívne efekty na zdravotný stav subjektov v porovnaní s ľuďmi, ktorí sa museli na úhrade zdravotnej starostlivosti podieľať. Na základe celej tej veľkej štúdie tam boli len dva mierne benefity pre tých ľudí, ktorí boli v tej tzv. Bezplatnej skupine. Tí, ktorí teda nič neplatili, mali mierne lepší zrak, lebo mali samozrejme okuliare zadarmo a mali mierne nižší diagnostikovaný krvný tlak. Iné rozdiely zistené neboli. A teraz to podstatné. Ľudia s bezplatnou zdravotnou starostlivosťou spotrebovali o 30 až 40% viac zdravotnej starostlivosti a napriek tomu, ako sme si ukázali na predchádzajúcom slajde, neboli dokázateľne zdravšie. Takže tá bezplatná zdravotná starostlivosť viedla k zvýšeniu spotreby zdravotnej starostlivosti o 30 až 40%. Naša už pomaly tradičná otázka v našom cykle prednášok. Ak toto všetko vieme, je možné vymyslieť nejaký nástroj, nejakú inováciu, ktorý by tie výhody, ktoré sme spomínali tej tretej platby, podporoval a zároveň tie nevýhody, to plytvanie, ktoré sme si ukazovali, by znižoval, respektíve minimalizoval. Je takéto niečo možné vymyslieť? Áno, je. Tento nástroj sa volá nominálne poistné plus tzv. Povinnou prvou spolúčasťou a budeme sa mu podrobne venovať v 4. prednáške nášho cyklu. Zhrnutie. Platba treťou stranou znamená, že izolujeme spotrebiteľa od skutočných nákladov na zdravotnú starostlivosť. Má to obrovské nevýhody, ako sme hovorili, ktoré končia plytvaním. A to morálny hazard, robím niečo, za čo v konečnom dôsledku neznášam finančnú zodpovednosť, ponukou indukovaný dopyt, to znamená, lekári predpisujú zdravotné služby, ktoré nie sú potrebné, konzumácia zdravotnej služby bez hodnoty, znamená, že spotrebitelia konzumujú niekedy aj nebezpečné zdravotné služby len preto, že sú bezplatné a samozrejme nadmerná konzumácia zdravotných služieb, to znamená, keď je niečo zadarmo, mám tendenciu z toho konzumovať viac. Ale tá platba treťou stranou tým, že sa tam kumulujú zdroje, má aj nesporné výhody a to poskytuje vysokú finančnú ochranu tým ľuďom, zároveň dokážeme prerozdeľovať riziká a opäť, ak vhodne nastavené podmienky, existuje šanca, že vieme v súčasnej ére chronických chorôb tieto chronické choroby a ich riziko riadiť. Po štvrté, výsledok toho rán experimentu, bezplatná zdravotná starostlivosť versus tá zdravotná starostlivosť so spolúčasťou. Tie dve skupiny, zdravotný stav bol veľmi porovnateľný, ale spotreba zdravotnej starostlivosti v tej skupine, ktorá mala bezplatný systém zdravotnej starostlivosti, bola o 30 až 40% vyššia ako v tej, kde ľudia čiastočne za zdravotnú starostlivosť platili. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pre dnešok sa lúči Peter Bažitný. V 4. prednáške si povieme o nominálnom poistnom a ako to funguje v Holandsku. Ahojte!